Vieš, čo je na zrade najhoršie? Že prichádza od človeka, ktorému si veril roky. Ja som živil hada na svojom ramene. Preto som si ho dal aj vytetovať. A zároveň ako jeden zo symbolov karmy. Vyrastali sme spolu a skoro za 30 rokov ma nepodrazil. Keď som mu požičal peniaze, vždy ich vrátil a preto som mu veril. V klamstvách bol veľmi rýchly a vždy vedel, čo povedať. Stále tvrdil, že som jeho najlepší kamarát a že nikoho takého nemá, no a ja som bol zaslepený. Často sa hral na obeť a tak sa nad ním veľa ľudí zľutovalo. Až neskôr som pochopil, že to sú iba techniky manipulátora. Presne vedel, že som sa v tej dobe nevyznal, ako funguje prepis firiem, autoúvery a podobne. Posledné roky nášho kontaktu už klamal aj v tom, s kým sa stretáva alebo aj kde býva. Jeho vzormi boli podvodníci a rôzne kauzy ako mýtnik, kde išlo o milióny eur. Nestačilo mu, čo všetko mi spôsobil. Dnes ešte k tomu všetkému špiní moje meno klamstvami. Keď ťa niekto neustále presvieča, že si preňho všetko, zvyčajne je to preto, aby s tebou mohol manipulovať. Ak poznáš podobného človeka, napíš to do komentára. A prosím ťa, nebuď slepý, lebo ja som bol.